Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, všetci veľmi dobre vieme, že dnes je Valentína, ešte stále, predpokladám, je Valentína. Takže pre všetkých zamilovaných na úvod hneď jedna dobrá rada. Bojíte sa, že vás váš chlap jedného dňa nečakane opustí? Prečo sa na teba? Že ťa nečakane opustí? Ak budete svojmu milému dennodenne opakovať tieto tri vety, nikdy od vás neodíde. Prvá, verím ti. Druhá, si pre mňa ten najlepší na svete. A tretia, vyzeráš stále sexy. Inak zaujímavé, že táto štúdia sa nejak nezmieňuje o tom, či je vôbec prípustné svojmu chlapovi dennodenne takto načisto klamať. Proste to je... Keby trošku, ale tak toto je úplne bohapusto. No ale však môžeme k tejto téme pohovoriť. Samozrejme aj k ostatným. Dnes v zložení pani Olga Feldeková. A páni Mišo Satmári. Tomáš Hudák. A Marian Leška. Valentín, no, tak to začne. No, v prvom rade musím povedať, že keďže som milujúci partner, tak som na Valentína svojej pani kúpil jej obľúbenú bombonieru belgickej čokolády, ale keďže som jej partner, tak som jej ju celú zjedol. Tie vety, čo si hovorila, to znie ako také ženské zaklínadlo, ktoré vy poviete nahlas, to je to milosrdné lži. Ale potom v duchu si povieš určite také niečo, ako že aké by si ma opustil. Hej? No. Tak bodaj by ti, ja neviem, keď si budeš párať zadku, sa ti prst zlomil. Vieš? Ja mám iné, ale dobre bolo aj toto. Nebolo to zlé. K nám prišiel taký nahnevaný inštalatér a povedal, viete, čo sa mi stalo? Žena mi na Valentína kúpila Antabus. A hovorí, no tak chcela, aby ste prestali piť, však na tom nie je nič zlé. A vy ste jej čo dali? Dali ste jej vôbec niečo? Dal som jej papuli. Ale dnes ráno mi jeden úplne neznámy človek telefonoval. Vinšoval mi k Valentínovi, aby som bola zdravá, šťastná. Božie požehnanie mi vinšoval a hovorím, a vy ma poznáte, však ja vás nepoznám. Však vás pozná každý, vy ste známa firma. Tie vety sú naozaj dobré, len podľa mňa by bolo treba dávať pozor, akým spôsobom sa vyslovujú. Verím ti. Verím ti. A si pre mňa najlepší na svete. Si pre mňa ten najlepší na svete. Ale stále si sexy. Stále si sexy? Na to pozor. Na to sa vždy povie akurát. Ja vám zase, ja si myslím, že toto nie je úplne dobre, lebo toto, keď nám vy ženy hovoríte, tak je jasné, že to nemôžete. Vy, čo sa na Miša pozerať, vy ženy hovoríte. Tak on už začal ten proces. Má aj svoju feminentnú stránku. Tranzície, už je v polovici. Lebo to je jasné, že tomu my nemôžeme veriť, lebo to nemôžete myslieť vážne. Ale podľa mňa, čo naozaj funguje, ja to mám odpozorované, čo funguje, že tieto tri, keby ste nám hovorili a opakovali stále, tak určite neodídeme. A to je, že segedinský guláš. Na mňa je napísaný náš byt. A posledná, to je 10 cm, nie? Tomáš, 20 by bolo... Počúvajte, ja sa úprimne priznám, no nie, to bohoviče, že to dnes hovorím, ale ja nie som veľká faninka tohto sviatku. Ale zas na druhej strane si hovorím, že každá príležitosť povedať niekomu, že ho máš rád, alebo čo sa ráta. Takže to teda akceptujem. Nie vždy ale vyjde to valentínske prekvapenie. Ja nikdy nezabudnem na kamarátku moju nádhernú story. Nádhernú, ale zažila. Marian, nádhernú story zažila. Pochystala na Valentína pre svojho muža prekvapenie. Fajné jedlo prestrela, srdiečka rozsypala, sviečky, všetko možné. On nechodil, meškal. Potom teda už prišiel riadne podgurážený. Zbadal to tam celé, tak sa tak pozrel a povedal... To je čo? A ona sa, jakže, čo to je? Však dnes je Valentína.
A on sa tak chytil za hlavu a povedal jej, Ježišmaria, dobre, že hovoríš. Som si s ním dal pár frťankov, pozdravuje ťa.